V jednoduchosti je krása. Preto vám dnes ukážem jeden z najjednoduchších, ale pritom tak dobrý recept na domáce kuracie teriaky. A nie len, že jednoduché na prípravu, ale budú vám stačiť len 4 suroviny a kuracie meso, ideálne kuracie stehna. Šťavnaté, mekučké, jemne do sladko slaná, no proste topka. A dokonca vám bude stačiť len panvica a prekladačky. Tak poďme sa pozrieť ako na to. Ja som si pripravila 4 kuracie stehná, ktoré som vykostila. Pripravíme si sojovú omáčku, sake, čo je japonské rýžové víno, mirin, čo je tiež rýžové víno, ale s malým množstvom alkoholu a jemne sladké. Možno menej známe u nás, ale určite by nemal chýbať v žiadnej kuchyni. A tiež potrebujeme cukor. Pomer je vždy v dieloch. 2, 2, 2, 1. Ak ste uhádli, že pomer 1 diel je cukor, tak máte 10 bodov. Na tie 4 stehná moja mierka bola polievková lyžica. Všetko sme si už pripravili, tak môžeme ísť variť. Sporák zapneme na strednú teplotu a rozohrejeme si panvicu. Potom do panvice vložíme všetky 4 stehná, a to s kožou na dno panvice. Takto stehna smažíme na vlastnom tuku, až pokiaľ koža nie je zlatohnedá. Mne to trvalo asi 15 minút, medzitým ich môžeme aj trocha pohýbať. Pretočíme a pokračujeme so smažením druhej strany. Len pozor, tú druhú stranu úplne nedovaríme, lebo ešte budeme pokračovať vo varení a nechceme, aby meso bolo príliš prevarené. Potom by nebolo šťavnaté, ale suché. Druhú stranu som smažila len 5 minút. Stehna vyberieme z panvice a teraz si uvaríme v tej istej panvici teriaky omáčku. Panvicu nemusíme umývať. Postupne pridávame cukor, sojovú omáčku, mirin a sake. Miešame, až pokiaľ sa cukor neroztopí a omáčka nezačne peniť. Vtedy opäť dáme do panvice kožou na dno kuracie stehna. Ešte predtým, než dovaríme, nezabudnite sa prihlásiť na odber. Je to moja motivácia na nové príspevky a videá. Varíme na miernej teplote ďalších 7 až 8 minút. Popri tom priebežne stehná obraciame, až pokiaľ omáčka nezačne karamelizovať. Kuracie stehná vyberieme na tanier a olejeme touto karamelizovanou teriaky omáčkou. A teraz sa už môžeme pustiť do jedenia. Vždy sa teším na tento obed. Vôbec sa nenarobím, všetko do posledného kúska zjedené. No čo už si viacej môžeme želať? Dobrá práca. V zime radi jedávame s rýžou, v lete len so šalátom a kúskom opečeného chleba. Alebo len tak na studenom. Ako hovorím, do večera už nie je čo. A ak sa vám tento recept páčil, nezabudnite mu dať like. Prajem vám príjemné varenie a dobrú chuť!